Ahojte, vítam vás pri dnešnom dieli Lalalu radi. Dnes sa budeme rozprávať s našim hosťom Miškou Pukalovič. Moje meno je Marcel. Ja som Michal a spolu stojíme za značkou Lalalu. Ahoj Miška. Ahojte, ďakujem za pozvanie. Veľa mamičiek ťa už pozná, v podstate hlavne z nejakého bratislavského kraja, ale teda my o tebe vieme, že si koučka a inštruktorka psychomotorického vývoja detí. V podstate povedz nám ty o sebe niečo viacej, nech sa nám predstavíš. Tak venujem sa detičkám už asi 15 rokov, ako ešte raz som sa nad tým zamyslela. Začala som s dojčenským plávaním, ešte popri vysokej škole a potom postupne som začala pátrať viac a viac ohľadom psychomotorického vývoja detí. Začala som cvičiť s deťmi od takých 4-5 rokov, najskôr všeobecnú pohybovú prípravu, keď ešte to v Bratislave veľmi nebolo ani rozbehnuté, boli sme možno že na 2 miestach a tam sme začali tak všeobecne vnímať ten vývoj detí, ako sa vyvíjajú, ako stoja, ako majú postúru, ako zapájajú jednotlivú koordináciu svojho tela. A tam som vnímala, že už tie 4-ročné majú nejaké odchýlky, že kde sa viem posunúť k ním bližšie skôr. Tak som hľadala nejaký inštitút a vzdelávanie, že kde by som mohla v podstate nadobudnúť nejaké informácie a vedomosti, tým, že som fyzioterapeut, tak potrebovala som si to nejako učleniť alebo nejak dopatrať sa k tomu. No a začala som teda navštevovať aj inštitút v Čechách u Evy Kiedroňovej a v podstate, kde som začala nejak zbierať informácie a postupne sa dostávať k detičkám nižšie a nižšie. No a dnes je v podstate mojou náplňou alebo takou špecializáciou tie deti od narodenia do takého 1 roka alebo do tých prvých krokov, kde ich sprevádzame, radíme rodičom, čo majú s tými detičkami robiť cez tie aktívne bdelé okná, ako manipulovať a v podstate pomáhame im nejak tú psychomotoriku správne naštartovať, ten zdravý vývoj detí. A teda pre rodičov, iba v skrátke, čo je respektíve ten psychomotorický vývoj? Možno veľa ľudí to nepozná, veľa ľudí vie asi zhruba, že o čom sa bavíme. Psychomotorický vývoj, už len z toho názvu je to v podstate fyzický vývoj a je to aj taký ten mentálny, čiže je to komplex vývojový, akože celý komplex vývoju detí, nie je to o tom, že len to dieťa začne nejak štvornožkovať, chodiť, ale je tam veľmi dôležité aj to mentálno, lebo tie deti, či sa rozvíjajú v podstate cez ten pohyb, potom začnú rozvíjať aj tie svoje sociálne schopnosti, aj tie celkové, že ten rozumové, tie kognitívne schopnosti, čiže je to celkový komplex vývoja dieťaťa. Čo sa týka psychomotorického vývoja, sú teda rôzne metódy, sú rôzne športové, sú rôzne rehabilitačné. Prečo si vybrala práve metódu Evy Kiedroňovej? Čím je vlastne významná alebo špecifická? Táto metodika, v podstate keď som riešila to dojčenské plávanie, tak ona je prvý priekopník, ktorá to v podstate doviedla ako keby na svet v rámci Česka a potom v podstate aj na Slovensko. Čiže veľa sme sa chodili vzdelávať tam k nej ohľadom plávania. A to vtedy, keď som začala ja plávanie robiť, tak to bolo, myslím, že jedno plávanie v Bratislave. Že to bolo hore na Kolibe tam. Takže tam už som trošku zašipila, že čo je to psychomotorika, čo sú deti, lebo ona to vtedy školila, ona to vtedy viedla a ona to celé vykreovala v podstate to dojčenské plávanie pred niekoľkými rokmi, teraz podľa mňa už to možno, že aj nejakých 40 rokov robí, čiže je naozaj v tomto odborníčka a vtedy to ani nebolo nejaké inštitúcie vzdelávania v rámci Slovenska. A postupne, ak som hľadala nejaký ten inštitút, že kde sa vzdelávať ohľadom tých detí, tak taktiež veľa informácií nebolo, alebo stále ešte nie sú úplne ľahko dostupné tie informácie, alebo nie sú vzdelávacie inštitúty, že je psychomotorika detí, ale ona vtedy tej dobe ponúkala také programy, že je proste kreatívny program pre rodičov, presne psychomotoriku, kde si prešiel celý ten ontogenetický vývoj dieťaťa, čiže tu je ako keby vývojovú kineziológiu. Čiže mi to dávalo zmysel, dávalo mi to zmysel, že ako s tým dieťaťom pracovať a dáva mi to zmysel aj dodnes, že ešte som začala s tým pracovať, keď som nemala vlastné deti, tak v podstate som videla na tých klientom, že tom tým deťom pomáha, že naozaj tie jednotlivé úchopy, manipulácie vedia uvoľniť, posilniť, rôzne odchýlky odstraňovať.
hľadiska toho vývoja a v podstate na svojich deťoch som si to len utvrdila, že teda áno, je to správna cesta a do dnešného dňa idem tou metodikou, lebo naozaj vidím tie výsledky a je to hlavne, nie je to nejaká vymyslená metóda, že z ničoho, ale naozaj akože ide v súlade s tým psychomotorickým vývojom, lebo to je nejaký ontogenetický vývoj dieťaťa aj daný, ktorý vieme, že v 2 mesiacoch to spraví, v 3 to, tam je potom taký milník, čiže tá metodika celá, tá starostlivosť o to dieťa, jej metodika akože podporuje prirodzene ten vývoj toho dieťaťa. Že nie sú to nejaké vojtové, fyzioterapeutické zasahovacie metódy, ktoré odstraňujú iba nejakú odchýlku, ale táto jej metodika je v podstate prirodzený taký ten vývoj, starostlivosť o to dieťa, taká tá denná, bežná manipulácia s tým dieťaťom doma. Takže je to v podstate taký ten základ, ako sa starať o to dieťa, aj hlavne teda v prípade, že není nejaký vyslovene problém, ale je to vlastne ten bežný, štandardný vývoj, aký by mal byť za všetkých normálnych okolností. Áno.